Všetko, čo vidíš, od hviezd až po tvojich blízkych, tvorí len 5% vesmíru. Zvyšných 95% tvorí temná hmota a energia, ktorú naše oči nedokážu zachytiť. Bez jej obrovskej gravitácie by sa naša galaxia točila tak rýchlo, že by sa okamžite rozletela do prázdnoty. V tejto sekunde cez tvoj mozog preletelo 10 miliárd jej častíc rýchlosťou 200 km za sekundu. Nezanechali žiadnu stopu, pretože tvoje telo je pre ne v podstate prázdny priestor. Skôr než ti odhalím druhú stranu reality, o ktorej sa v učebniciach fyziky zatiaľ veľmi nehovorí, daj follow. Existuje vedecká hypotéza zrkadlovej hmoty. Ak má temná hmota vlastnú periodickú tabuľku prvkov, môže formovať celé tieňové svety. Teoreticky je možné, že práve teraz sedíš vedľa bytosti, ktorú nikdy neuvidíš, pretože tvoje atómy tie jej ignorujú. Vesmír nie je prázdny. My sme len slepí voči jeho väčšine.